Prejsť pri téme digitalizácie procesov od slov činom nie je vždy jednoduché. V spoločnosti UEZ SRO mal jej riaditeľ Radovan Úlehla jasnú predstavu o tom, čo od automatizácie a digitalizácie procesov pri výrobe rozvádzačov očakáva. Štafetu vo vedení spoločnosti prevzal po svojom otcovi Antonovi, ktorý ešte v roku 1991 premenil svoje celoživotné zamestnanie a skúsenosti v odbore elektrotechniky na súkromnú podnikateľskú činnosť. Odvtedy sa im spoločne podarilo posunúť spoločnosť UEZ z bežného výrobcu rozvádzačov na top spoločnosť v rámci Slovenska. Hodiny strávené prieskumom na internete či návštevy odborných veľtrhov. Takto Radovan Úlehla začal cestu pri hľadaní správneho riešenia automatizácie a digitalizácie firemných procesov. Nakoniec si vybral riešenie spoločnosti E-Plan. A čo bolo tým hlavným dôvodom? Pre spoločnosť E-Plan sme sa rozhodli niekedy v roku 2015, kedy sme sa prvýkrát takto zoznámili na výstave. A ponuka od E-Planu nás oslovila okamžite, nakoľko sme v tomto softveri videli úžasný potenciál prípravy a nového rozvoja a trendu výroby rozvládačov do budúcna. A myslím si, že už dnes, ako ho už aj vlastníme, môžeme zhodnotiť, že sme urobili veľmi dobre. To, že sa tým zásadne a pozitívne zmenila práca viacerých pracovných pozícií vo firme, nie je pochyb. Aké výhody teda nasadenie E-Plan Pro Panel či E-Plan Smart Wiring prinieslo? E-Plan pre našu spoločnosť prinieslo okamžite zefektívnenie výroby rozvládačov. Od samého začiatku prípravy až po expedíciu. Už pri prvých kusoch rozvládačov, ktoré pripravujeme prostredníctvom E-Plan, sa nám podarilo zefektívniť hlavne pri montáži výrobu až o 50%. Podľa Radovana Úlehlu by nasadenie a hlavne produktívne využívanie nástrojov E-Plan bez predchádzajúcich školení nebolo možné. Aj preto sa vo firme rozhodli absolvovať hneď niekoľko školení, v rámci ktorých sa zoznámili s najdôležitejšími možnosťami a funkcionalitou softvérových nástrojov E-Plan. Myslím si, že bez školení by to nešlo. E-Plan je určite náročný software, ktorý nie je možné si osvojiť alebo naučiť sa za pár dní. Myslím si, že kto s E-Planom pracuje, tak je to celoživotná úloha sa učiť, samovzdelávať, ale jedine to prinesie potom výsledky. UEZ zaradila do svojho technologického parku aj zariadenie Komax Zeta. Vďaka prepojeniu tohto stroja s E-Plan Pro Panel sa spoločnosti podarilo vytvoriť na Slovensku unikátne automatizované riešenie na výrobu a prípravu káblových zväzkov pre rozvádzače. Niekoľkonásobné zvýšenie produktivity, zníženie chybovosti či možnosť využiť aj menej kvalifikovanú pracovnú silu. To všetko sú reálne prínosy nasadenia softvérových riešení E-Plan spoločnosti UEZ SRO. A Radovan Úlehla má jednoznačné odporúčanie aj pre manažment ďalších firiem s podobným zameraním. Každému by som to odporúčil. Z pozície konkurenčnej by som bol rád, že by sme to mali len sami, ale viem, že tak to nebude. A určite každá firma, ktorá siahne po tomto nástroji, časom zistí, že urobila dobre. Cieľavedomosť zo strany vedenia, systematické zmýšľanie a správny odhad stavu na trhu s pracovnou silou a nedostatkom odborníkov. To všetko prispelo k tomu, že spoločnosť UEZ sa aj vďaka moderným nástrojom spoločnosti E-Plan prepracovala z bežného výrobcu na top dodávateľa riešení v oblasti výroby rozvádzačov na Slovensku.